nesmí chýbat nikde. Žuchovka nesmí chýbat nikde. No vy kde smí chýbat nikde? A to prevrátil aj celý spolu. Ani ja nemôžem. Veru, všetci sme tu. Už aj časník beží. Už aj časník beží. Vlastne toto tá teraz sa patrí k tomu hotelu. Takže to si dávame vlastne pivo v hoteli ešte aj vôbec miesto. Tak čo chcete? Čo chcete? Teraz budeme natáčať, čo sa bude diať. Dá to na YouTube. Nie? Jak to mohlo zvýhnuť, ktorý ti všetko závaží? Dárne, som niečo také podpúšť.